Takže ty si myslíš, že tu budeš šnorchlovať zadarmo. Milý divák, možno sa pýtaš, čo je toto za začiatok? Ak ti mám úprimne povedať, neviem ani ja. Vítajú ďalšieho dielu z vynikajúcej hry Dust to the End. Poďme sa pozrieť, ako bude táto hra pokračovať. Mňa to celkom zaujíma, je to zaujímavá hra. Znachádzame sa momentálne v Burdertown. No a musíme si pravdepodobne kúpiť nejaké jedlo, alebo cigarety. Idéna, alebo cigarety nefajčíme, samozrejme. Môžeme mať buď krysie alebo... E, zajačie meso, takže jasné, že budeme nakupovať krysie, to je určite um, demolátor, demolátor film. Um, so Sandrou Bullock, myslím, že to bolo a Sylvester Stallone, no, nezabudnite si to pozrieť. Kúpime si 5 tohto a kúpime si, ja neviem, 2 tieto a kúpime si 6 týchto. Ja neviem si čo to spraví, ale kúpime si takto. Deal. No a teraz sa pozrieme, samozrejme, na našu mapu, aby sme vedeli, sa musíme vrátiť do Cactus Village, či máme všetkého dostatok. Á, vody máme trocha málo jedla, máme dosť. No tak ešte dokúpime trocha vody. Poď sem, vodička moja zlatá, kúpime si ešte 4, by som povedal. Mám to na 100% vypočítané, sledujte, že to vyjde na 4 vody. Úplne presne, vidíte? No, skoro presne. Takže, vydáme sa do tej eh, Cactus Town. Počkaj, tohto dún, á, oni si tu medzi sebou zabojujú, môžem im pomôcť? Počkaj, á, na koho sa rozhodnem zautočiť, no tak ja na, samozrejme na dún banditu. To by ma zaujímalo, že či budeme proti ním a nebudeme proti ním bojovať dvaja. To je zaujímavé. Začnem s týmto útokom, aby som ho vykrvácal troška. Počkaj, ona automaticky vystredila. Dúfam, že nie. E, dobre, budeme strieľať po tomto vzadu. O tohto sa budem starať ja. O tohto, toho, toho, ú, to bolí, to bolí, kámo. Dobre, použijeme znova toto. On bude samozrejme z toho krvácať. Okej, okay. my sme sa ho zbavili úplne, že profesionálne. Teraz použijeme toto. Bum, a jemu nič nezostalo a zostal žiť. Aby ma mohol ešte postreliť. To sa normálne vymuje. <laughs> a získali sme si... To sme tohto do... zís... Čo? Tak to sme dosť získali, milí diváci. To sa mi páči. Hlavne že môžem kliknúť na pick all a ja to tu idem akože brať po jednom. Výborne. Dune Civilians, to sú civilisti. My sa máme vrátiť do Cactus Village a potom uvidíme, čo sa stane ďalšie. Ale hlavne, že sme získali ďalšie suroviny od tých banditov. Takže sme sa vrátili naspäť do mesta, kde sme začali v minulom dieli. Toto to trvalo celý diel, keď sme prešli celú mapu. No a teraz sa môžeme pozrieť tu, čo môžeme vlastne urobiť. No vrátili sme sa presta do Cactus Village a máme sa vrátiť do tohto domu. Tu je dokonca otáznik, ktorý nám hovorí, hýs, poď sem. Tak idem tam hello, dieťa. No proste, keď to je také, akože, také že čau chlapec, vieš, tak aby ťa zhodil dole, že ja som tu veľký šéf, mám bakulú strubiek, tak ti môžem povedať, že čau chlapče, tak proste šéf, chápeš. Čo by si potreboval? Hmm. Čo mám splnený tento quest? Tak akože, ty si nejaký zle, napro zle naprogramovaný alebo čo? Už si dokázal splniť misiu? No, samozrejme, máme peniaze. Anna Anna że stary Jack tam drży jakieś pieniądze. Nie dawaj mu wszystko cośmy zarobili. Mamy niedostatek Antibuch beast dragon. Dobry nie wiem co to oznacza, że mają niedostatecznie czegoś. Zarobili No 4000. také 4 000 by mohlo stačiť. Takže on, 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 nám tu bude normálne brať prachy? Nemáme dosť peňazí, ja vy za má tu tak plnú peňazí. OK, čiže máme to dať nejakému majorovi, že to, to je, nejaký starosta, tomu to máme dať dovačku. OK, je pripravená na všetky okolnosti. Dobre, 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 bla, bla, bla. Zatiaľ nemáme ďalšie otázky. Čiže, máme nový quest. After collecting enough funds, you and Anne will go to Border Town to find the Mayor Sorsby. Border Town. To je kde zas? Border Town. Sa máme vrátiť naspäť? Čas neviem, či máme dostatočné zásoby, nám to neukazuje. Neviem, čo je kvít. tam šupnem ten skate, čo by tam nemal byť. To je nepríjemné. Počkaj, my máme auto. Old Jack Trolley. Žiadny, žiadny jazdec tu nie je. Á, rozumiem ti, rozumiem ti. To znamená, že... To bude asi len nejaký, že budeme to... Proste, že môžeme tam naložiť viacej uh, kilov. To nám moc nepomôže, ale nevadí. Takže čo je to za quest? Pay him the tax and bounty book bla bla No nepáči sa mi to, ale poďme teda uh, zase dole. Mohli sme niekoho stretnúť, lebo mňa celkom baví fajtiť. Water is insufficient. Jakže insufficient, kámo? Je ja to ešte skapem. Rýchlo do border! Kámo, ja som sa skoro dokakal teraz, že to budem musieť natáčať všetko od začiatku a za predchádzajúce video. Oh, našťastie to mám sejnuté, aj tak by som to nemusel urobiť, ale to je jedno. Čo je toto? Nejaká aréna? To môže, to, môže, to môže byť zaujímavé. Mm, zaujímavé, či sme nesme doráňaní, pretože sme nemali vodu. To znamená, že ja by som stal túto pastu, ja by som sa vyhápečkoval naspäť. Tu dáva tak málo, Okay. musím si dať viacej tej pasty. To by mohlo možno stačiť zatiaľ. Počkaj, ja mám iba jedno obyčajné tričko ako armor. A ona má fázery, blokátory a štíty. Okamžite mi to dají. <laughs> Samozrejme, robí sa na ale bolo by to, bolo by to vtipné, kebyže jej to zoberiem. OK, čiže toto je nejaké... Hmm, proste nejaká radnica. Nie sú žiadne, jedlo nie je zadarmo. Čo by si potreboval? Vieš čo, potrebujem toto. Proste splniť nejakú misiu, ktorú som aj tak nechcel, ale mám mu za úlohu. čo ťa sem privádza? Mm, prišli sme sem dať nejaké akože, peniaze a to Je to veľmi, je to veľmi akože, zaujímavé. Dobre, samozrejme. Uvedomuješ si, že to je o 50% viac ako predchádzajúca platba. Hmm. Máme málo proste ľudí a... Naši ľudia sú super, ale potrebujeme mať viac ľudí všade inde. Naposledy sme sa pripojili, aby sme zastavili nejakých banditov, uklúdni sa. Neviem, čo sú undergroundy. Káma si to odklikol. Vieš, koľko stoja undergroundy? To sú asi nejaké jak mercenaries, že sme, že sme ich nakúpili. Ďakujem vám pekne. My friend, is here is also undergrounder. Ja nie som undergrounder, ja som uh, geodúder, či ak sa volám. <laughs> Jediná dobrá vec na nich je, že majú dobrú fyzikčku. Mm, dobre teda. Ok, som veľmi zanepráznený, bla bla bla, aj tak, keď som zanepráznený, aj tak používam dlhé vety. <laughs> vádu v ďalšiu sezónu bez toho, aby sme mali viacej rúk. No neviem, ako sa volá tá, tá mytológie, tá postava, ktorá mala viacej rúk. Nezabudnite mi to napísať do komentárov. Neviem, či to je v nejakom náboženstve. Ale asi viete, čo myslím. Nejaká mahatma, neviem čo. No problém. Nemám proste problém, ja som taký tichý. Dobre, čo máme ďalší za quest? Čo tu dostáva milión vecí, šaj, nech mi to nenabieha ako e-maily v robote, kámo. Dobre, čiže tu máme navrácať do Return to Cactus Village, neviem čo to znamená. Je na gang by mal mať niekde špeciálnu lokáciu. My si nemôžeme niečo kúpiť, lebo ja sa obávam, že... To je nejaký simple biohazard suite. Tu máme nejaké... Čím si vieme očistiť vodu. To znie dobre. Ja by som chcel viacej obchodovať, lebo sme úplne, že na tom na čo Ja to nemám peniaze na to, aby som chodil hore dole. Akože môžem sa vrátiť do Cactus Village teda. Antibug Beast Drugs sa mám vrátiť naspäť. No ako povieš, ja mám, nemám dosť vody, takže musím nakúpiť vodu. Myslím, že 6 vody stačí na túto, 7 vody stačí na túto cestu. Dávať pozor, aby som mal dosť peňazí, lebo peniaze sú asi dôležité v tejto hre. Takže máme 7 vody a dve jedla, to asi stačí nebude, takže musíme ešte dokúpiť jedlo. Môžeme nakúpiť nejaké zemiačiky, 6 by som povedal. Čo bolo dobre ináč kúpovať tunak a predávať inde? Ja si to nepamätám. To prčíc, že si to zapamätám aspoň. Hmm. No, obchodovať môžeme potom. Myslím si, že toto bude stačiť na cestu. A keď nie, tak z niekoho po ceste zriklidujeme napríklad tohto nebezpečného dun... Kámo, u um, že my sme ho zriklidovali, on nás normálne napadol. Dobre, hapečík by sme mali mať dosť. Ja vždycky používam toto, toto, to sa mi veľmi páči, tento, táto vec na tohto predného v línii. Toho úplne, že je rozsekáva. To je úplne super tohto zadného zase s ňou provokujem. Škoda, že oni nelevelujú. Ja potrebujem získať nejaké veci, aby levelovali. Tu nenormálny damage mu dáva. Prečo si zautočil na ženu? Zase mu zostalo toľko istoté to je neskutočná hra. Tento má poškodený už armor. To už môžem myslím si doraziť aj normálnou cestou. To už ja krváca, takže už sme nemuseli krvácať. No a proste toto vyhráme takto. Čo sme získali? Je tu troška vody. Kámo, prečo tí ľudia nemajú viacej veci? Jak to cestujú? Čo oni asi cestujú úplne na prd? Ja by sa možno aj toto, ja sa bojím, že to bude nejaké moc silné. Dobre, ideme do kaktus vyrieť, nemáme vodu. Tá voda je taká potrebná vec, kto by tomu povedal? Čiže ten quest hovorí, že sa máme vrátiť zase do toho... No, asi máme doniesť tie vecičky, čo sa volajú, že Antibug Beast Drug. Teda názov, kámo, človek by si na tom vylámal normálne jazyk. No poďme to vrátiť. Uj, to, to už rozprávaš to isté, čo potrebuješ? Nič, prišiel som kliknúť na líu po tom, ako som vstúpil do domu. Jasné, že mám tu pre teba tú vec, čo si chcel. No, vrátili sme sa. Získali sme to, čo si chcel proste. A doplnenie populácie, Source by našiel zase nejakú novú výhovorku. Á, ah, stále starý príbeh. Ale možno tu má nejaký plán. Nemá žiadny plán. Tu je dokonca zahrešenie. To nemôžem povedať, lebo by som musel mať, dať video pre 18+. <laughs> to je neskutočná hra. Uh, toto je lokácia Hyena gengu Okej. Okay. OK, aspoň vieme, že kde je ten hideout. No ale ja sa obávam tam ísť do toho, do toho gengu. Môžeme sa mali zarábať nejaký prachy. Čo to zase tu na... Počkaj, Summer in your team is ready for the upgrade. No tak to moment, kámo. Upgrade je dosť dôležitá vec. Môžem upgrade trade? Nie, počkaj, tento môže My si môžeme pridávať... My si môžeme pridávať, tak to je pecka. Počkaj, čo to znamená relationship? Môžeme sa nejako aj viacej skamarátiť, že, by, že by sme boli akože frajeri. Pusinku. Asi nemôžeme. Dobre, čiže si môžeme pridávať niečo ako vo valúte. A uh, to sme zaujímavé, čo asi strength. Range damage nepotrebujeme. Melee damage potrebujeme. Viacej HP. Lepší dodge. Critical strike šanca. Toto je akože si rezistívny proti nejakým nebezpečným veciam. My máme 3 body, tak počkaj, to sa tam určite jeden aj do perception. A... tam si asi aj dexterity jeden. všetko? Aj ona, uh, aj ona... môže levelovať. Nice! Samozrejme, jej dáme agility. Dáme jej šťastie, aby mala väčšiu šancu na toto. A dáme jeden... Počkaj, perception má 5. Tak to je určite dám ešte jeden do agility. Nice! Čo znamená upgrade trade? No to si nemôžem dovoliť, pretože nemám nejaké špeciálne knižky, ktoré absolútne neviem, čo robia. Ako mám vedieť, že koľko máme nábojov? Pretože keď mi dojdu náboje, tak táto je asi nepoužiteľná. A tu má náboje. Uuu. Uuu, doplnili sme jej náboje, to je nice. Ešte, by som možno išiel a obchodoval troška, že by som kúpil túto sol. Myslím, že sol sa dá dobre hentam predať, ale najprv musím mať dostatočné množstvo, aby som mohli cen. Tu je radiačná aria, to nie je dobré. No ale kde je ten hyena Gang. Mám ísť do hyena Gengu. To je kde? To je nič. Tak máme že... Kde, kde sú. Ja tu sú dole! No tak to môžeme kľudne ísť do tej, do tej Taker Village preda tu sol. Po ceste, aby sme troška zarobili. Ja potrebujem prachy. Počkaj, počkaj, počkaj. Potrebujem prachy? Počkaj, počkaj, počkaj. Ja potrebujem aj dosť z toho, aby sme mali cen. Čiže potrebujeme 11 kg vody. To ja neviem. To je strašne veľa vody, kámo. Keďže si zoberieme nejakých, to bude až 8. Toto je tiež asi na jedenie, by som povedal. Nejakých 5. Deal, a teraz sa na to pozrieme a uvidíme, koľko. Ešte trochu vody. Dobre, ešte jednu vodu. tá bude aj tu extrémne lacná, kámo. Takto si teda kúpim aspoň tam tam bola super drahá voda, takže tu sa oplatí kúpiť. Ešte zoberiem si teda 20 vody aspoň. Čiže s vodou sme za vodou. Vtip <laughs> storočia, kámo. No a kúpime si aj trocha tej soli, aby som mu predal. Možno to nejako nepokašľujem, ale tá sol tam nebude drahšia, alebo lacnejšia, alebo niečo. Dobre, čiže ideme, vody máme zásobu, až... Tu je zase bandita. Budeme sa hrať stále s tými banditmi? No my pri pritom. Máme to jedno a tak od nás vždycky napadne. Dobre, som zvedavý, či sme teraz silnejší. To znamená, že uvidíme, či sme silnejší. Na tom toto nie je veľmi vidno. On má celkom dobrý kiak, ale... Fázery! Armor break, pretože ja žiadny armor nemám. Takže jasné, že to armor breakuje, keď útočí do žiadneho armoru. Tej to nedal žiadny damage, alebo čo sa teraz stalo? Jojojoj, to mi prestarilo skolo koleno. Bum. Dobre, ten je a teraz zlikvidujem aj to druhého. Použijem Browbeat. To čo, niekto zabrzdil? Čo znamená toto? To je nejaký debuff. Tras. Bum. Získali sme nejaké jedlo, to nie je veľa, a potom získali 6 kusov vody, to je celkom OK. Dobre, čiže ideme do tej Tucker Village. Predáme tam sol, ak si dobre spomínam, že to bolo to, čo tu môžeme predať. Ja pevne verím tomu. Jedla máme celkom dosť stále, takže sme vybavení. Čiže chceme predať teraz sol. Za koľko? Za 4000 tisíc, ja som miliardár, kámo. Ja budem, ja budem túto hru hrať iba tak, že budem chodiť dokola a budem predávať a nakúpať. A nebudem chodiť do žiadej, do hyena, neviem čo. No tu teda aj niečo iné, čo by sa dalo kúpiť? Akože nejaký aspoň výzbroj? nejaká výzbroj. Myslím, že teraz len tak môžeme kúpiť tento soup. Počkaj, ja si kúpim niečo, čo ako jedlo na cestu. A k tomu ten soup. No dúfam, že to jedlo teraz bude mať dosť, ako aby som tam prešiel. Asi, hej, ešte nebudeme riskovať. Je to moc riskantné na to, že teraz by sme mali byť za vodou. No jasné, to je pohoda. Tu je ďalší bandita. Myslím si, že našou úlohou je celkom ich napádať. Poď sem. Dobre, ide za mnou, nice. Ja som rovnako rýchly ako on, takže... Poď sem. To som teraz pokašil, lebo som minul viacej surovín tým, že som išiel za ním. Musíme dávať pozor aj na, na HPčka. Troška. Toto krvácanie je super. To sa tohto typka rýchlo zbavíš, chápeš. On dostáva potom dvojitú damage, jedno kolo. Mám taký pocit. Každý to dostáva po mne, ale nevadí. Čiže teraz vystrojíme po tomto. Počkaj, teraz ja nemusím ísť na tohto, on podľa mňa vykrváca. Či pôjdem na tohto. Nemôžem. Aha, aha, aha tento asi kry, alebo niečo, že je v rovnakej línii ako on. Alebo že je v tej zadnej línii, čo tam ukazuje, že tam môžeš niekoho dať. No, akože nejaké jedlo asi sa to oplatilo zobrať. Dobre, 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 do civilného kempu nejdeme. Máme všetkého dosť, máme všetkého dosť, kľud, kľud. Takže zajdeme tu do Bajša Village. Dá sa to ešte nejako počkať, Labor Market? Oh my god, my si môžeme kúpiť nového člena. Refugee female. Need sa please. To ja chcem? To ja okamžite chcem? Tá, tento Oliver vyzerá, ja som myslel, že to je žena, ale... <laughs> som začal, že táto, vieš, a potom to chlapec. No dobre, nevadí. Female. Ja neviem, prečo majú, že labor. Ja neviem, či dokážu aj bojovať. Počkaj, jej refresh monthly. Že toto môžeme predať a získame neuveriteľných 8 litrov, kámo. To zakúpiť aj dynamit, ale pozor na to. Nie je to až taká sranda, ako to vyzerá na prvý pohľad. To je všetko, čo v tomto meste, iba dve veci. To je dosť málo. To je dosť málo dve veci. No, čo robiť ďalšie? Premýšľam. Pozrieme sa na to, že aká cesta do tej hiena, Dilič. To by viac vody. Až 17 kg. To sa mi celkom dosť. A tu je to tá voda drahšia. Tam stojí iba 3 a tu nás stojí veľa. No podľa môjho skromného názoru tu bude nejakých 13 vody minimálne teda, aby to sme sa tam dostali bezpečí, no jasné, malo by toto by malo byť OK. Problém je v tom, že ty vlastne sa musíš aj vrátiť. Pozor na to, milí diváci, no to akože teraz som prišiel na celkom čítovať, nie? Pretože, no nie je to čítovanie, asi mi srandu, ale ja budem ešte aspoň 7 vody a neviem, možno... Možno 5 ešte, alebo 6 jedla k tomu. Na spiatočnú cestu. Čakaj, môžem to aj takto spraviť, akože... a potom tam? Hm, neviem, či to môžem tak spraviť, nevadí. Tak vydajme sa na cestu do tej Hyena Village. My sme zranení, aby ja som si mal dať toto. Vieš čo, a teraz sa mám vyhýbať tým nebezpečným typkom. No, neviem ako, ale... Dobre. Mohol som dať escape možno. To sú nejakí iní typci. Musíme ich poraziť rýchlejšie. Myslel to výborne, to je pre nás veľká šanca. Dobre, armor nám niečo zachránil. Hm, to bude relatívne dlho trvať tento súboj. pú to vyzerá s nami zle. Sa bojím o tohto, aby nemal príliš v damage a dojdeme tam do tej hyena a do, tam nás zlikvidujú. To som mohol nechať vykrvácať, ja som blázon. Nevadí, nevadí, všetko pod kontrolou. Mysel to, nice, to je pre náš príležitosť, ale. To je veľká príležitosť, dobre, získali sme. 4 kusy jedla, to neviem, či nám úplne pomôže. Na toto musíme dať pozor, lebo ten by nás asi zožral. Dobre, ja verím tomu, že teraz po ceste nebude nikto, kto by nás uh, zastavil. Uh, uh, tu je hyena, to sa mi nepáči. Dobre, dostali sme sa do toho hyena gangu. Veľké množstvo banditov sa tu na nás pozerá. Čo potrebujete? Toto. Á, mladé mesko. Teda, áno. Poslal nás starší Jack. Uh, sme teda priatelia. Ok, začneme sa niečo pýtať, nechápem, čo sa máme pýtať. Ste, vy ste tí, čo uniesli týchto undergrounderov? A ah, ten odpad. Nevspomenul by som si na to, keby ste mi to nepovedali. Oni ich asi predávajú ako, ako otrokov možno. Chceme ich, cheme ich vyobchodovať. Mali by ste byť krmeny krmení hieny, by si mali vás žrať. Ale máte šťastie, dneska sa cíti dobre. Poďme obchodovať. Čo teda toto? Na čo to budete potrebovať? Musíme zabiť nejaký bug beast, aby sme to získali. Zaujímavé. Musíme si kúpiť vehlíko. Aby sme zvýšili kapacitu našej karavany. Aby sme im to mohli doniesť. Zaujímavé, milí diváci, dúfam, že sa vám ďalší diel z tejto vynikajúcej hry páčil. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť. Nezabudnite mi do komentárov napísať, či sa vám páči takáto nejaká hra. Viem, že to je taká jednoduchšia hra, áno, ale je, má za sebou nejaký príbeh, je tu zaujímavé obchodovanie, je to také, taký mix nejakých žánrov. No musím povedať, že mňa to celkom prekvapilo na to, že to nestojí veľa, je to celkom fajn. Majte pekný deň, milí diváci, a ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.